Ideš? No, poď. Yes! Kámo, to bolo super. Pohnite si, prídeme neskoro. Nazval ich svojimi priateľmi. Z Evanjelií vidíme, že tí, ktorí si vybrali za priateľa Ježiša, získali toho najlepšieho priateľa. Čauko. Ahoj. Wow, ty rada kreslíš? Máš parádne poznámky. Fakt super. To ma naučila mama. Potom si viac pamätám. A ja. A všimla si? Budeme mať spolu úlohu. Hej! Ozvem sa ti a vyskúšame si ju. Lídia, ideme. Už ma volá ocino. Tak zatiaľ, ahoj. Hej, čau! Čau, kámo. Som rada, že sme spolu v tíme. Mne sa najviac páčilo v tom domčeku na strome. Hej, aj mne. Bolo odtiaľ super vidieť zvieratá. Timo, nemyslela som si, že váš tým postúpi. To je super výhra. Vy ste niečo vyhrali? Všetci sme niečo vyhrali. No tak, deti, utište sa. Hodina sa už začala a dnes toho musíme veľa prebrať. Ale ešte predtým, pre tých, ktorí boli cez víkend na vedeckom krúžku, organizujeme ďalšiu stanovačku. Ale pôjdu iba tí, ktorí najlepšie napíšu test z matematiky. Povieme si o tom ešte na konci hodiny. Takže Hej, teraz... Sofia, poď k nám do krúžku. Si dobrá v matike. A bude ďalší výlet. Hej, Sofia, poď si sednúť k nám. A všetci mali odznaky a výhry a všeličo možné. Vyzerá, že sa tam fakt super bavia. A okrem toho potrebujú moju pomoc. Aha, už chápem. Hej, už vieš, čo je s autom? Nie, kiežby. Ale už chápem, prečo chceš chodiť do toho krúžku. Naozaj? Jasné, veď všetci chceme mať priateľov a tráviť s nimi čas. Prosím ťa, posvietiš mi sem trochu? Presne tam, ďakujem. Chcela by som mať kamarátov v mojom veku. Jehova chce, aby sme mali priateľov. Ale musíme premýšľať o tom, akých priateľov by si mala vyberať. Môžeme sa o tom porozprávať na rodinnom. Čo keby si pripravila niečo o Marte? Poviem aj Kupkovi, aby si niečo pripravil. A potom sa o tom porozprávame všetci spolu. Sofia, chceš začať? Áno. Marta bola židovka, sestra Lazara a Márie. Žili v Betánii. V dedine, vzdialenej asi 3 kilometre od Jeruzalema. Pravdepodobne tam býval aj Ježiš, keď zvestoval v okolitých dedinách. Marta rada varila. Áno, veľmi rada.
Varila aj pre Ježiša a jeho učeníkov, keď k ním prišli na návštevu. Wow, to muselo byť veľa jedla. No, a aj veľa práce. Ale keď dobre spolupracovali, dalo sa to zvládnuť. Ale niektorí ich priatelia Ježiša nemali veľmi radi. Marta robí tie najlepšie marhuľové koláčiky. Je to proste tak. Dália, ty ma vždy len chváliš. A aj budem, ak vďaka tomu dostanem viac marhuľových koláčikov. Ó, Dália, počula si? Ježiš, ten učiteľ, k nám príde znovu na návštevu. Ten muž z Galilei? Zase? Zase bude u vás? Áno, bude. Príde už dnes večer. Počula som, čo o ňom ľudia hovoria. Farizejom v Jeruzaleme sa vôbec nepáči, čo ten muž robí. Nemyslím si, že je pre vás dobré, aby vás poznali ako jeho priateľov. Dobre, tak asi by som už mala ísť domov. Uvidíme sa neskôr. Marta, už prišiel Ježiš.